Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje mojej depresie a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo rozbilo môj život a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo ma rozbíja a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo rozbilo moju rodinu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo rozbilo môj život, život mojich detí a život môjho manžela, život mojej rodiny a život môjho rodu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo zničilo a ničí môj manželský zväzok, utvorený podľa Božej vôle a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo zničilo môj manželský zväzok a čo zničilo utvorenie manželského zväzku podľa Božej vôle u mojich detí a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje môjho strachu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje mojej nervozity a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo spôsobuje moju nervozitu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje mojej beznádeje a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje mojej nedôvery k Bohu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo spôsobuje u mňa a u mojich detí a taktiež u môjho manžela vlažnosť našej viery v Boha a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ to, čo spôsobuje kontaktovanie sa s temnými zdrojmi zábavy u mňa, u mojich detí a u môjho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen.
Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroj závislosti na alkohole u môjho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroj závislosti na cigaretách u mňa, u mojich detí a u môjho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje závislosti na drogách u mojich detí a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ u mojich detí zdroje závislosti na sektách a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje závislosti na ezoterike u mňa, u mojich detí, u mojho manžela a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje závislosti na prejedaní sa u mňa, u mojich detí a u môjho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje závislosti na vlastnosti lenivosť u mojich detí a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje zmien charakteru a správania sa u mojich detí z Božieho na temné a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje odporu k modlitbe u mňa, u mojich detí a u manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje odporu k spoločnému modleniu v našej rodine, u mňa, u mojho manžela a u mojich detí a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje náchylnosti k hriechu a zdroje upadania do hriechu u mňa, u mojich detí a u mojho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje chronických chrípok a angín u mňa, u mojich detí a u môjho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojím svätým ohňom prepáľ zdroje zarastania nechtov
u mňa, u mojho manžela a u mojich rodičov a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje mojich migrén a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje finančného úpadku, zdroje straty zamestnania, zdroje straty odbornosti a zdroje straty možností zamestnať sa v odbore určeným Bohom u mňa, u mojich detí a u mojho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje môjho nešťastia, nešťastia u mojich detí a u môjho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje smutku a ničenia radosti u mňa, u mojich detí, u mojho manžela a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje nemilovania Boha u mojich detí, u mojho manžela a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje posadnutia osoby XY a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Duchu Svätý, Tvojim svätým ohňom prepáľ zdroje ničenia Božieho požehnania, Božích milostí a Božieho milosrdenstva u mňa, u mojich detí, u mojho manžela, v mojej rodine a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen.